Sabolč Kručo je víťazom dnešnej poslednej súťaže na výške prekážok do 135 cm. Congratulations to your winning round. What do you think about the course of competition at height of obstacle still 135 cm? Thank you. This is my first compete of this year. This I think is very good course. Of the second phase they're difficult. The last Oxer is gross, no, it's big red skill. A vraví, že toto je prvá súťaž pre ňo v tomto roku, v tejto sezóne. A kurs sa mu pozdával, podľa neho, keďže to bolo dvojfázové skákanie, tak práve druhá fáza bola o niečo náročnejšia, keďže aj posledná prekážka bola vysoká a bol na ňu náročnejší obrat. So this is the first competition of this year, but you are not the first time here in Chamorín, so you will continue also in other Wintermaster series? Yes, I come back of the next two compete. Do you like it here? Yes. Veľmi sa mu tu páči a chystá sa sem vrátiť aj na ďalšie kola Wintermaster series. So congratulations. Thank you.